Martin, 8 týždňov do štartu šampionátu a v kabine to vyzerá, ako by to boli len 3 alebo 4, pretože sa tam má veľa chlapcov, veľa silných mien. Čo hovoríš na tvorbu toho kádra už takto skoro od začiatku prípravy? Ja si myslím, že ten rok veľa z nás malo krátke roky, čo sa týka play-off. Nie každý postúpil, alebo respektíve už niekto vypadol z toho play-off, takže práve preto sme tu už taká početná skupina. Ako hovoríš, tie mená už vypadli skôr, tie silnejšie mená. Ja som za to veľmi rád, že už sa tu zbiehame všetci a pevne verím, že ešte budeme doplnení ďalšími hráčmi, ktorí sú v play-off a tá skupina naozaj bude veľmi silná. V médiách sme si mohli prečítať, že ste s Ríšom Pánikom obvolávali hráčov, aby teda chlapci prišli, tak koľkých z nich si ty obvolal osobne? Obvolávali, ja by som to povedal trošku ináč. My sme sa bavili medzi sebou, kto má záujem, kto ako sa cíti, hlavne z tej zdravotnej stránky, lebo to je asi to najdôležitejšie po sezóne, že či tá chuť do toho hokeja, zdravie tam je, takže určite sme sa bavili či už s Marekom Hrivíkom, alebo s ostatnými chalanmi, čo sme v kontakte, tak snažili sme sa, aby sme obvolali naozaj koho poznáme, s kým sa bavíme počas toho roka a zistili, v akom stave sú, takže zatiaľ všetci sme tu, koho môžeme vidieť, takže som za to rád. Andrej, si v národnom týme po 2,5 roku, aký je to pocit opäť vrátiť sa do kabiny? Tak je to samozrejme super pocit a som rád, že môžem vidieť všetkých chlapcov aj okolo týmu, aj v týme znova, takže samozrejme je to výborný pocit a som rád, že som tu. Po tej sezóne, najmä teda z individuálneho hľadiska, ktorá bola fajn, aj tak trošku očakávaná pozvanka, alebo stále prekvapivá? Tak mal som aj nejaké telefonáty od Petra Fruhova aj počas sezóny a nemôžem povedať, že očakávaná, keďže som dlho nebol, ale tak nejak som dúfal, že nejaká pozvánka by ešte mohla prísť a ako som hovoril, že som rád, že som tu a dúfam, že budem sa snažiť spraviť všetko, čo viem. Dal si 22 gólov v tejto sezóne, čo je vlastne taký rekord, dá sa povedať, za posledných 12 sezón. Čo sa stalo, že sa ti tak strelecky začalo dariť? Neviem, ťažko povedať, že kde nastal nejaký zlom, ale viem, že také vlastne, čo sa týka príprave týchto vecí, tak v podstate to je všetko rovnaké a asi je to naozaj o takom priestore a možno taká dôvera od trénera a nastupoval som vo všetkých herných situáciách, čiže som rád, že sa to prejavilo aspoň takto a škoda, že naozaj ten tímový úspech nám nevyšiel.